Zdravím všetkých, dneska to bude veľmi rýchly recept a jednoduchý, a to zapečená niva s anglickou slaninkou. Budeme potrebovať, jak som hovoril, iba dve suroviny, a to nivu a anglickú slaninku, a ešte dávam čierne korenie. Takže budeme ukladať, bude to také vrstvené a je to taký dezert proste. Takže začneme ukladať na spodok slaninku. Sem do kraja. Tento recept mám od kolegu, strašne ma dostal. Neviem, či je na tom pravdy niečo, a vraj to vzniklo na popud čašníkov z hotelu Jalta v Pražském, a pracovný názov Žvanec ke chlastu. Tak uvidíte sami, čo to bude. Tak, základ máme, struhák, dáme najväčší a môžeme. Môžete to aj krájať na plátky, ale ja mám dobré skúsenosti takto nastruhovať. Vždycky 100 gramov takto. To rozprostreme. Ešte tam dám viacej trošku. Aby to bolo zakryté celé. A pokračujeme slaninkou zase. Kolega to raz priniesol, vraví, že mám dezert pre vás. No, všetci ohrňali nosy, že sladké nikto nemá rád, ale keď sme to ochutnali, tak bolo to niečo úžasné. Tak uvidíte sami. Nakryjeme zase nivu. Dobre, teraz dáme poslednú vrstvu. Tak, teraz dáme trošku korenia. Trošku na chuť. A poslednú vrstvu dáme.
posledná vrstva nivy. Na tú poslednú vrstvu dáme najviac nivy, aby tam bola väčšia vrstva, kôrka z toho. Pokrajom. Aby to bolo úplne zakryté. Teraz to poriadne, dôkladne po krajoch. Tak, je to hotovo. Ešte trošku korenia. Tak a teraz to dáme do rúry. Máme rozpálenú na 150 stupňov a dáme piec do rúry na 30 minút. Vidíme sa za 30 minút. A po pol hodine v trúbe máme hotovo. Môžete sa pozrieť. Vyzerá to ako koláče, aj jak je to skladané. Musí to vychladnúť, bude to veľmi ešte mäkké. Jak to vychladne, tak potom sa to môže krájať a potom rýchlo jesť. Takže ochutnáme, či to je dobré. Výborné. Tam sa nedá čo skaziť. A je to, hodí sa to na rôzne rodinné akcie. A hlavne, myslím, že to je k tomu pivu parta ľudí, súd piva a zákusok. Ale i rodinné oslavy. Takže, ahoj.